Ja som veľmi rád, že dnes sme sa tu stretli na tomto mieste a môžem povedať, že skutočne začíname a práce začínajú. Na týchto cestách stav ciest a starostovia to dosvedčia, dlhé roky bol veľmi zlý a poznačovalo to ľudí na svojich cestách do práce za lekárom, do škôl. A práve z toho dôvodu v roku 2022 som povedal, že to bude jedna z našich priorít v tomto volebnom období. Momentálne sa nachádzame na ceste 2/526 na úseku, ktorý ideme rekonštruovať v celkovej dĺžke 6,2 km. Na tomto úseku budú zrekonštruovaných 6 mostných objektov, 17 priepustov a vymení sa asfaltový povrch, kde sa zabuduje cez 9000 tón asfaltovej zmesi. Na úseku budú aj dopravné obmedzenia, vzhľadom k tomu, že je potrebná rekonštrukcia mostných objektov, kde jeden mostný objekt sa bude kompletne búrať, kde dôjde aj k výmene nosnej konštrukcie a nie je možné realizovať tieto práce len v polovičnom profile, tak bude obchádzka po susediacej komunikácii do ceste 3. triedy, kde ale budú obmedzenia hlavne pre nákladnú dopravu a nadrozmernú dopravu. Celková doba výstavby je určená na tento úsek 9 mesiacov. Z hľadiska financií sa jedná o investíciu v objeme skoro 5,5 milióna eur z DPH. Momentálne sa nachádzame na úseku cesty, kde sme pomocou cestnej a recyklačnej frézy odoberali vzorky pre stanovenie skúšky typu na recykláciu asfaltovej vozovky za Studená. Viacorp. Cesta je cieľ.